To je Sean, ktorého veľmi ľúbime. Uno sa to vie. A preto si chce dať zaplatiť za to, že ho nechá žiť. $2 milióny v použitých bankovkách. Ponúkam tie peniaze ako odmenu za teba. Za 2 milióny ťa zradia aj tým najbližší. Pochopil si? Výkupné. V útorok o 20:30 na Dajto.